Ahojte, keď vám niekto povie skleróza multiplex, viete, čo to je? Ak nie, tak ja vám to dnes prezradím. Skleróza multiplex, v skratke SM, je chronické autoimunitné ochorenie centrálneho nervového systému, mozgu a miechy. Imunitný systém napadá myelín, ochrany obal nervových vlákien, čo spôsobuje poruchy prenosu nervových signálov. Presná príčina nie je známa, ale predpokladá sa kombinácia faktorov, ako je genetická predispozícia, infekcie, napríklad vírus Epstein-Barrovej, prostredie s nedostatkom vitamínu D, čiže menej slnečného svetla, alebo aj fajčenie. Príznaky sa môžu líšiť u každého. Ide napríklad o poruchy zraku, rozmazané alebo dvojité videnie, slabosť alebo stuhnutosť končatín, problémy s rovnováhou a koordináciou, únava, mravčenie, znecitlivenie, problémy s pamäťou a koncentráciou, poruchy močenia a trávenia, depresia alebo výkyvy nálad. Zatiaľ neexistuje spoľahlivá prevencia, ale odporúča sa mať dostatok vitamínu D, takže chodievajte často na slnko, taktiež zdravý životný štýl, nefajčiť a rýchla liečba infekcií. Dôsledky sú napríklad postupná strata pohyblivosti, zhoršenie kvality života, niekedy aj invalidita, množstvo dlhých remisí, čiže období bez príznakov. Neexistuje liek na úplné vyliečenie, ale používa sa imunomodulačná liečba, čo spomaluje progresiu, napríklad interferóny, potom taktiež fyzioterapia a rehabilitácia, psychologická podpora a lieky na sprievodné príznaky, ako je únava, depresia alebo bolesť. A zaujímavosti na záver, toto ochorenie najčastejšie postihuje ľudí vo veku 20 až 40 rokov, častejšie sa vyskytuje u žien, v niektorých prípadoch môže prebiehať veľmi mierne, na Slovensku sa častejšie vyskytuje než v niektorých južných krajinách, zrejme kvôli menšiemu slnečnému žiareniu, a Svetový deň sa oslavuje 30. mája. Ďakujem vám za pozornosť a dúfam, že ste sa dneska niečo nového dozvedeli.